Wow. Podarilo sa ti zliesť? Ty sa nezdáš. No ty sa nezdáš. Prečo si ma tam nechal? Už som to hovoril. Tak to tu robíme. Jasné, máte tu svoje rituály. Lenže ja som si ten rebrík nezhodil. To viem. A ty to vieš tiež? Dobre, Krížo, tak mi to povedz ako chlap. Máš so mnou nejaký problém? Mal by si si dávať pozor na reči. Hlavne, keď hovoríš o našich dievčatách. Čo som povedal? Čo si povedal? Len si pospomínaj. Tá, neviem, fakt. Tak, keď nevieš. Jaj, počkaj. Ty myslíš to s Petrou? Ale ja som to myslel ako for, medzi chlapmi. No dobre, ale aj keby som s Petrou chcel niečo mať, tak čo to má s tebou? Nie, počkaj, toto mi povedz. Naozaj, ty máš o Petru záujem, alebo o čo ide? Už som ti povedal. Dávaj si pozor na reči.